Prostredníctvom chytľavej melódie a jednoduchého textu približujú krásy regiónu aj tým najmenším. Oblastná organizácia cestovného ruchu Matúšova Zem sa spojila so známou umeleckou dvojicou, ktorá svoje potulky týmto kútom Slovenska zhrnula do skladby. Oblastná organizácia cestovného ruchu Matúšova Zem sa v rámci svojej činnosti nezameriava len na dospelých. Možnosti a pestrú škálu aktivít, ktoré región Južného Slovenska ponúka, sa snažia predstaviť i deťom. Preto sme sa rozhodli, že vytvoríme spolu s umelcami Tarajko a Popletajka detskú pesničku aj videoklip špeciálne o Matúšovej Zemi, kde vlastne aj ten text, aj tie zábery, aj ten zvuk špeciálne bolo vyrobené pre nás, pre Matúšovu Zem. Prvotná idea na vytvorenie videoklipu prišla od oblastnej organizácie Cestovný ruch Matúšova Zem, nakoľko my sme mali ako animátorov v akvaparkoch, ktoré sú tam v okolí, v Galandii, aj v Diakovciach, a oni práve iniciovali, že by sa taká pesnička vytvorila, a keďže na to získala oblastná organizácia dotáciu, tak nás oslovili. My sme boli vlastne jedným z interpretov, ktorým dali cenovú ponuku, a potom sme sa dozvedeli, že sme na základe nejaké cenovej ponuky vyhrali ten konkurs. No a mali sme približne 2-3 týždne na vytvorenie skladby, keďže sa blížilo leto. Najťažšou časťou pri tvorbe skladby je podľa Roberta Černáka práve text, ktorý by mal spĺňať dané kritériá a obsiahnuť všetky dôležité miesta. Po 3 alebo 4 úpravách pesničky sa nám to podarilo. A samozrejme u nás je tá podmienka, keďže tvoríme pre detského diváka, že tá pesnička by mala byť aj chytlavá a jednoduchý text. Vznikol text, približne 2 týždne to trvalo, kým sa text vykreoval, potom sa nahrala pesnička v štúdiu, to je rýchla záležitosť v priebehu jedného dňa, master asi 3-4 dní, no a potom sme boli si obhľadnúť región, miesta, kde sa bude točiť, a približne o týždeň sa išlo natáčať. Samotné natáčanie trvalo 3 dní na rôznych miestach. Bolo pre nás veľmi dôležité, aby sme navštívili všetky tie historické pamiatky, termálne kúpaliská, cyklochodníky, cyklocesty, ako aj ten nádherný náš región celý, aby sme komplexne teda poskytli pohľad na tieto krásy. Boli sme v Galante, tu sme navštívili kaštiel rodiny Esterházilcov, potom sme boli v Tomášikove, taktiež sme mali nádherné zábery z kaštieľa. Okrem toho sme navštívili termálne kúpaliská, Pincov les, Avatar Park aj Galandiu. Ďalšie historické pamiatky ako kostol v Malej Mači alebo v Čiernom Brode. A nevynechali sme ani tie naše cyklistické cesty a našu nádhernú prírodu, kde sme tiež točili zábery, a taktiež aj vodné túry, a mali sme aj taký krátky splav s umelcami, takže aj toto je tam viditeľné. A to veľmi dôležité, tie naše vodné mlyny, ktoré sú unikátne v Jelke aj v Tomášikove. Vytvoriť klip z takého množstva miest, ktoré počas natáčania navštívili, bolo podľa umelca náročné. Zároveň sa v ňom objavili aj deti z lokálnych tanečných súborov. A ako Tarajko a Popletajka vnímajú región z pohľadu turistov? Ten región už aj predtým poznali, keďže tam máme blízku rodinu, chodievame tam často, ale nepoznali sme jednotlivé zákutia, najmä tie zámky, ten hrad, zámok v Tomášikove, ten bol úžasný. Tie mlyny, tie sme videli taktiež prvýkrát, tie boli veľmi pekné, zrekonštruované. No a určite kúpaliská, takže tam sa páčilo najmä našim deťom, a spomenuli sme vlastne regiónu, že určite sa radi vrátime, či už tým mlynom na nejakú cyklotúru, alebo aj na tie kúpaliská v lete, na jar alebo na jeseň. Projekt bol realizovaný s finančnou podporou Ministerstva cestovného ruchu a športu Slovenskej republiky. Veronika Hrobáreková, televízia KREA.